Čaute všetci, vítajte pri našej ďalšej epizóde. Pozor na to, v šotoch bude iná verzia. Naposledy sme sa rozprávali na tému, čo nás najviac rozčuluje, keď máme zaúčtovať, chýba nám, nemáme, čo s tým robíme a tak ďalej. Musím povedať, že táto epizóda zaznamenala u vás celkom pomerne veľký úspech, takže myslím, že budeme pokračovať v téme, čo nás najviac rozčuluje. Ale na záver tejto epizódy sme si povedali, že keďže október bol mesiac úcty k starším, my si urobíme november ako mesiac športu. Strašné zákony, ktoré rámcujú šport u nás v našej legislatíve a prešli celkom dosť výraznými zmenami, novelami, ktoré sú platné od 1.7. Rozdelili sme to do takých troch ako keby podskupín, troch dielov, tém. Dnes budeme hovoriť o zmenách v zákone o športe všeobecne. V druhom dieli sa pozrieme na zmeny týkajúce sa športovcov a športových odborníkov. A tretí diel bude špeciálne venovaný trénerom. Poďme na ten šport. Poďme si zašportovať. Poďme. Sme zladené. Takže začneme zľahka. Zo samotnej definície športu sa vypustil dôraz na telesnú aktivitu. Po novom sú športom aj činnosti zamerané na duševné schopnosti, ak majú súťažný charakter a ak vedú k výkonu. Ale keď sa zamyslíme aj nad tým, že tak stihnúť všetky daňové priznania a podobné veci, to je tiež riadny šport. Aj sa zapotíme, takže aspoň sa na začiatok musíme znova zamýšľať nad tým, že čo je považované za šport. Ale teda zľahka si pripomeňme, že čo to znamená športová organizácia, že nie každá nezisková organizácia, občianske združenia môže byť hneď aj športovou organizáciou. V tomto duchu tieto organizácie ako keby nie sú tými športovými organizáciami. To je iba na upresnenie, lebo si to ľudia aj organizácie mýlia. Tak. Poďme desiť tých, ktorých sú. Poďme desiť. Halloween bol nedávno, ale ešte stále desíme. Tak skočme rovno na audit. To je taká dosť desivá téma vždy. Tu nastala pomerne odvážna zmena, ale nedovolím si úplne hodnotiť, že či to bola zmena k lepšiemu alebo k horšiemu. Že to sú úplne akože zrazu odlišné. To sa riadne posunuli tie hranice. Tak to naozaj, že áno, tým menším, stredným organizáciám, klubom odpadne povinnosť auditu. Ale áno, tak ako si povedala, pre tie verejné prostriedky a ich kontrolu, neviem, či je to úplne dobré. Tak pre zmenu aspoň sme priniesli aj nejakú pozitívnu správu. Tak toto je super. Ale teraz na túto príjemnú nôtu nadviažem aj ja, pretože ja vám poviem o zmene, ktorá nastala v oblasti povinnosti mať obsadenú funkciu kontrolóra v športovej organizácii. No a celkom zaujímavé zmeny nastali aj v oblasti sponzorského príspevku v športe. Ďalšou dobrou správou je, že sa zrušilo časové obmedzenie trvania zmluvy o sponzorstve v športe. Takže ujasníme si to, že naozaj ten sponzorovaný, sponzorský príspevok, to sú výrazy, ktoré majú svoje miesto len v športe. No, a ešte jedna vec ma napadla. Tá otázka často znie, že musím ako športová organizácia vypracovať tú výročnú správu, aj keď nemám povinnosť ju mať overenú tým auditorom, pretože nemusím mať ani závierku overenú. To samozrejme, ak vy máte v stanovách, že zverejňujete nejakú správu o hospodárení alebo nejak inak si to nazvete, to je váš interný predpis. Ale z legislatívy vám tá povinnosť nevyplýva. Dnes máme taký rozbeh, alebo také prvé kolečko za nami k tejto téme. Táto sága bude pokračovať celý mesiac november, ktorý sme zasvetili športu. A v ďalšom dieli si prejdeme zmeny týkajúce sa športovcov, športových odborníkov a neskôr aj špeciálne veci okolo trénerov. A na záver mi neostáva nič iné, ako sa vám zo srdca poďakovať za vašu podporu a priazeň, za to, že nás podporujete, sledujete, dodávate nám nové inšpirácie. Pridajte sa k nám a buďme spolu aj naďalej bez risku, bez zisku.